Našli ste si kliešťa a zaujíma vás, ako prebieha jeho vyšetrovanie na prítomnosť rôznych mikroorganizmov? Dnes vás s doktorkou Šejmovou zoberieme do laboratória a ukážeme vám, ako to celé prebieha. Kliešte nám ideálne pošlite v malej nádobke s liehom spolu s vyplneným formulárom, ktorý nájdete na našej stránke www.zoo.sav.sk v sekcii Vyšetrenie kliešťa. V prvom kroku kliešťa identifikujeme do druhu a vývojového štádia. Pod lupou práve vidíte nacicanú samičku kliešťa obyčajného Ixodes ricinus. Zaujímavosťou je, že nacicané brúško vie zväčšiť až 200 krát. V ďalšom kroku izolujeme DNA z kliešťa. Tu potrebujeme na ďalšie analýzy. K DNA sa dostaneme tak, že kliešťa v špeciálnej nádobe rozdrvíme, aby sme sa dostali k obsahu jeho čreva. Už vyizolovanú DNA používame na detekciu parazitov. V našom laboratóriu vyšetrujeme boréliu, anaplazmu, babéziu a rickettsia pomocou metódy PCR. Úplne posledným krokom našej analýzy je vyhodnotenie výsledkov PCR. Na tomto grafe môžete vidieť viacero kriviek. Tie vysoké sú pozitívne vzorky. Takže táto vzorka je pozitívna na niektorý z našich patogénov.